vysokých, nízkych aj západných Tatrách dnes nebol september, ale asi tak január so všetkým, čo k tomu patrí. Od 1600 metrov vyššie padal sneh a štípal mráz s vetrom. Vo vyšších polohách sa na chodníkoch vytvára ľad, takže výstroj treba mať kompletne zimnú. Česko bude mať niečo ako rodné listy na alkohol. Tamojšia vláda už pracuje na tom, ako zrušiť prohibíciu a liehoviny vrátiť späť na pulty obchodov a barov. Pomôcť majú aj nové kolky. Jedovatý alkohol v Česku doposiaľ zabil 23 ľudí, za čo páchateľovi hrozí až do života. Nezostrihaný záznam z celého rokovania výboru v parlamente si môžete pozrieť na našej stránke Noviny.sk. A že sa je na čo pozerať, o tom netreba pochybovať. Nepríjemné prekvapenie zažili dnes ráno deti v materskej škole v Močenku. Porozbijané okná, dvere a neporiadok. Toto im v noci pripravili zatiaľ neznámi zlodeji. Zo škôlky ukradli rôznu techniku a nepohrdli napríklad ani obyčajnými plachtami. V Bruseli dnes minister vnútra Robert Kaliňák obhajoval pripravovaný projekt reorganizácie štátnej správy. Slovensko sa po vzore Nemecka ide pustiť do bankových poplatkov pri hypotékach. Nemecký najvyšší súd totiž rozhodol o tom, že vyberať poplatky pri vedení hypotekárneho účtu je protiprávne. Preto reagujú už aj naši ministri. Šéfovia rezortov financií a spravodlivosti sa chystajú do útoku proti bankám.